7 čiernych lietadiel, 14 bomb, 37 hodín vo vzduchu. To bolo jadro jednej z najzložitejších leteckých operácií posledných 10 ročí. V noci z 21. na 22. júna 2025 odštartovali zo základne Whiteman v americkom štáte Missouri bombardéry B-2 Spirit. Časť lietadiel zamierila na západ nad Tichý oceán. Bola to návnada. Zámerná stopa určená pre každého, kto sledoval pohyb amerických síl. Skutočný úderný zväz letel opačným smerom. 7 bombardérov pokračovalo na východ. 18 hodín postupovali s minimálnou rádiovou komunikáciou, niekoľkokrát doplnili palivo vo vzduchu a priblížili sa k Iránu. Pred nimi leteli stíhačky a lietadlá elektronického boja. Na mori čakali lode a ponorka s riadenými strelami. Celkovo sa na operácii podieľalo približne 125 lietadiel, ale najdôležitejšiu úlohu nieslo iba 7 strojov. O 2:10 ráno miestneho času sa otvorila pumovnica vedúceho B-2. Z nej vypadli 2 bomby GBU-57 Massive Ordnance Penetrator. Každá vážila približne 13,6 tony a bola skonštruovaná na prerážanie hlboko ukrytých a spevnených cieľov. Ich cieľom bolo podzemné jadrové zariadenie Fordov. Po prvom bombardéri zaútočili ďalšie. Za približne 25 minút zhodili B-2 spolu 14 obrovských prierazných bomb. Takmer 190 tón munície. Išlo o prvé bojové použitie GBU-57 v dejinách. Podľa amerického ministerstva obrany iránske stíhačky nevzlietli, systémy protivzdušnej obrany na úderný zväz nevystrelili a pravdepodobne ho ani nezachytili včas na účinnú reakciu. Bombardéri sa otočili a zamierili domov. Keď pristáli v Missouri, ich posádky mali za sebou približne 37 hodín letu bez medzipristátia. Lietadlo, ktoré vtedy nieslo najťažšiu konvenčnú bombu amerického arzenálu, pritom prvýkrát vzlietlo ešte v roku 1989. Toto je príbeh B-2 Spirit. Stroja s rozpätím krídel väčším než Boeing 737, ktorý má na palube iba 2 ľudí. Bombardéra, ktorého presné schopnosti zostávajú aj po 10 ročiach utajené. A lietadla, pri ktorom sa po započítaní celého vývoja dostávame k sume presahujúcej $2 miliardy za jediný kus. Nie je najrýchlejší, nie je najväčší a nie je ani úplne neviditeľný. Jeho skutočná zbraň je niečo iné. Čas. Alebo presnejšie, čas, ktorý protivníkovi nedá. Aby sme pochopili, prečo Spojené štáty investovali desiatky miliárd do lietadla zvláštneho tvaru, musíme sa vrátiť do najnapätejších rokov studenej vojny. Americké strategické bombardéry mali jednoduchú úlohu. V prípade vojny preniknúť nad územie Sovietskeho zväzu a zasiahnuť najdôležitejšie ciele. Lenže spôsob, ako to mali urobiť, prestával fungovať. Najprv sa predpokladalo, že bombardéry poletia tak vysoko, že na ne nepriateľ nedosiahne. Potom prišli protilietadlové rakety. Odpoveďou mala byť ešte väčšia rýchlosť. Sovietsky zväz však zdokonaloval radary, stíhačky aj raketové systémy rýchlejšie, než konštruktéri dokázali stavať nové bombardéry. Zostával let tesne nad zemou, pod radarovým horizontom. To však zvýšovalo spotrebu, skracovalo dolet, namáhalo lietadlo a vystavovalo ho palbe z menších vzdialeností. Každé riešenie vyvolalo novú obranu. Vyššie, rýchlejšie, nižšie. A znovu od začiatku. Na konci 70. rokov preto americké letectvo položilo inú otázku. Čo ak bombardér nemusí raketám uletieť? Čo ak ich radar jednoducho neuvidí dostatočne skoro? Prvé odpovede priniesol tajný experimentálny program Have Blue, z ktorého neskôr vzniklo útočné lietadlo F-117. Bol to dôkaz, že vhodným tvarom a materiálmi možno výrazne zmenšiť radarovú stopu lietadla. F-117 však niesol iba 2 bomby a mal obmedzený dolet.
Letectvo potrebovalo niečo o mnoho väčšie. Stroj schopný odštartovať zo Spojených štátov, preniknúť cez najhustejšiu obranu sveta, niesť jadrové aj konvenčné zbrane a vrátiť sa domov. V roku 1979 preto oslovilo spoločnosti Lockheed a Northrop s projektom Advanced Technology Bomber. O 2 roky neskôr zvíťazil návrh Northropu. Nevyzeral ako klasické lietadlo. Nemal samostatný trup, nemal chvost, nemal zvislé stabilizátory. Bol to v podstate jeden obrovský kus krídla. Myšlienka lietajúceho krídla nebola nová. Americký konštruktér Jack Northrop jej venoval veľkú časť života už dávno predtým, než niekto vyslovil slovo stealth. Jeho experimentálny N-1M prvýkrát vzlietol v roku 1940. Neskôr prišli obrovské bombardéry YB-35 a prúdový YB-49. Nemali klasický trup ani chvost a takmer celá ich konštrukcia vytvárala vztlak. Na papieri to bolo geniálne. Menej nepotrebných plôch znamenalo menší aerodynamický odpor, väčší dolet a možnosť niesť viac paliva aj nákladu. V praxi však vznikol problém. Chvost bežného lietadla nie je iba zbytočný prívesok. Pomáha udržiavať stabilitu a umožňuje pilotovi presne riadiť smer letu. Lietajúce krídlo bolo citlivé, náročné na ovládanie a v časoch mechanických riadiacich systémov od pilota vyžadovalo neustálu pozornosť. Program YB-49 bol na konci 40. rokov zrušený. Koncept bol aerodynamicky sľubný, ale technológia ešte nedokázala vyriešiť všetky jeho problémy. O 40 rokov neskôr už existovali ľahké kompozity, digitálne počítače a elektronické riadenie fly-by-wire. Stovky drobných korekcií, ktoré by človek nikdy nestihol vykonať, mohol počítač robiť automaticky každú sekundu letu. A stará nevýhoda lietajúceho krídla sa zrazu premenila na jeho najväčšiu výhodu. Chvost, smerovka a zvislé plochy totiž výborne odrážajú radarové vlny späť k vysielaču. B2 nič také nemal. Je zaujímavé, že YB-49 aj B2 majú rozpätie približne 52 metrov. Dva stroje, oddelené 4 desaťročiami, postavené na rovnakej myšlienke. Prvý prišiel príliš skoro, druhý presne vo chvíli, keď ho technológia dokázala udržať vo vzduchu. Lenže lietajúce krídlo bolo iba začiatok. Radar funguje podobne ako ozvena. Vyšle elektromagnetický signál a čaká, aká časť energie sa od objektu odrazí späť. Bežné lietadlo ponúka radaru množstvo ideálnych odrazových plôch, zvislú chvostovú plochu. Pravé uhly medzi krídlom a trupom. Lopatky motorov ukryté len niekoľko metrov za otvoreným nasávacím kanálom. Bomby a rakety zavesené pod krídlami. Každý takýto prvok môže poslať časť radarového signálu priamo späť k anténe. B2 je navrhnutý opačne. Jeho hrany sú zoradené do niekoľkých presne zvolených smerov. Väčšina radarovej energie sa tak neodráža naspäť k vysielaču, ale odchádza do strán. Motory sú ponorené hlboko v hornej časti krídla, aby radar priamo nevidel ich rotujúce lopatky. Zbrane sa nenosia na vonkajších závesníkoch, ale v dvoch vnútorných pumovniciach. Kompozitné materiály a špeciálne povrchové vrstvy časť energie pohlcujú. Konštruktéri znižovali aj infračervenú, akustickú, elektromagnetickú a vizuálnu stopu. 4 motory nemajú prídavné spaľovanie a ich horúce výfukové plyny sa odvádzajú tak, aby boli menej nápadné pre infračervené senzory. Výsledkom však nie je neviditeľnosť. Presná radarová odrazová plocha B2 zostáva utajená a navyše nejde o jedno nemenné číslo. Závisí od uhla, frekvencie radaru, konfigurácie lietadla aj podmienok. Staršie nízkofrekvenčné radary môžu za určitých okolností zaznamenať, že sa v priestore niečo nachádza. Lenže zaznamenať neurčitú stopu a vytvoriť presnú palebnú stopu sú dve rozdielne veci. Aby mohla protilietadlová raketa zasiahnuť cieľ,
Obrana ho musí najprv odhaliť, potom sledovať, určiť jeho polohu, výšku a smer, odovzdať údaje zbraňovému systému a navádzať strelu počas útoku. Stealth každý krok tohto reťazca skracuje a komplikuje. Radar môže B2 spozorovať neskôr, stratiť ho skôr alebo nezískať dostatočne presné údaje na odpálenie rakety. To je pravý význam neviditeľného bombardéra. Nie je to duch, ktorý radar nikdy nezachytí. Je to cieľ, ktorý sa môže stať použiteľným až v okamihu, keď už obrane nezostáva čas nič urobiť. B2 pôsobí na fotografiách menší, než v skutočnosti je. Je dlhý necelých 21 metrov, ale rozpätie jeho krídel presahuje 52 metrov. Maximálna vzletová hmotnosť je približne 152 tón a samotné palivo môže vážiť viac než 75 tón. Poháňajú ho 4 motory General Electric F-118. Lietadlo nelieta nadzvukovou rýchlosťou. Pohybuje sa vysokou podzvukovou rýchlosťou a vystúpi približne do 15 km. To môže pri stroji za miliardy znieť skromne. Lenže B2 nepotrebuje vyhrať šprint. Je skonštruovaný tak, aby sa k cieľu dostal bez ohľadu na vzdialenosť. Bez doplnenia paliva má oficiálny dolet približne 9600 km. Vďaka tankovaniu vo vzduchu prestáva byť hlavným obmedzením palivo. Namiesto neho rozhoduje únava posádky a technický stav stroja. A posádku tvoria iba dvaja ľudia. Pilot sedí vľavo, veliteľ misie vpravo. Dvaja ľudia riadia lietadlo, navigáciu, komunikáciu, senzory aj zbraňové systémy počas misií, ktoré bežne trvajú viac než 30 hodín. V Afganistane absolvoval B2 približne 44-hodinový bojový let. Pri operácii Midnight Hammer boli posádky vo vzduchu 37 hodín. Počas takýchto letov sa musia piloti striedať, odpočívať v minimálnom priestore kabíny, prijímať palivo od tankerov a potom, po viac než jednom dni bdenia, presne vykonať najdôležitejšiu časť misie. V 2 vnútorných pumovniciach môže B2 podľa aktuálnych údajov letectva niesť až približne 27 tón výzbroje. Konvenčné presne navádzané bomby, jadrové zbrane alebo 2 obrovské GBU-57. Je to zvláštny protiklad. Lietadlo navrhnuté tak, aby po sebe zanechávalo čo najmenšiu stopu, dokáže v jedinom okamihu uvoľniť desiatky tón výbušnín. B2 sa často označuje za 2-miliardové lietadlo. Toto číslo je pravdivé, ale potrebuje vysvetlenie. Americké letectvo uvádza jednotkovú cenu približne 1,157 miliardy dolárov v cenách roku 1998. To je suma bližšia samotnému lietadlu a jeho vybaveniu. Americký kontrolný úrad však v roku 1997 vyčíslil celý program na približne 44,75 miliardy dolárov. Do toho sa započítal vývoj, skúšky, výroba, úpravy aj vojenská infraštruktúra. Keď sa táto suma rozdelila medzi 21 výrobených lietadiel, vyšlo približne 2,13 miliardy dolárov na kus vtedajších peňazí. Problém nebol iba v tom, že vývoj bol drahý. Problém bol v počte lietadiel. Pôvodný plán počítal až so 132 bombardérmi. Potom prišli technické zmeny, náročný 6-ročný redizajn a rastúce náklady. Objednávka klesla na 75 kusov, potom na 50. A následne sa rozpadol Sovietsky zväz. Hlavný protivník, proti ktorému bol B2 navrhnutý, prestal existovať ešte predtým, než lietadlo vstúpilo do služby. Kongres preto zastavil výrobu po 20 operačných strojoch a jednom dodatočne upravenom testovacom lietadle. Desiatky miliárd investovaných do vývoja sa už nerozpočítali medzi 132 kusov, ale iba medzi 21. Prvý B2 sa verejnosti ukázal 22. novembra 1988, keď ho vytiahli z hangára v kalifornskom Palmdale. Prvýkrát vzlietol 17. júla 1989. Prvý operačný kus s menom Spirit of Missouri dorazil na základňu Whiteman v decembri 1993.
Počiatočnú operačnú spôsobilosť dosiahol v apríli 1997, plnú až v decembri 2003. Od začiatku programu po plnú bojovú pripravenosť tak uplynuli viac než 20 ročia. A potom prišla chvíľa, keď mal B-2 dokázať, že to všetko nebol iba najdrahší experiment v dejinách letectva. V marci 1999 odštartovali B-2 zo základne Whiteman, preleteli Atlantický oceán, zaútočili na ciele v Srbsku a bez pristátia sa vrátili späť do Missouri. Každá misia trvala približne 30 hodín a vyžadovala opakované tankovanie vo vzduchu. Posádky nevyrážali z blízkej európskej základne. Vzlietli zo stredu Spojených štátov, zasiahli ciele vzdialené tisíce kilometrov a vrátili sa do toho istého hangára. Počas prvých 8 týždňov operácie Allied Force pripísalo americké letectvo B-2 zničenie 33% vybraných srbských cieľov. Nebolo potrebné presúvať celé bombardovacie krídlo k frontu. Nebolo potrebné čakať na dobitie letiska. Stroj mohol vyraziť priamo z domovskej základne. O 2 roky neskôr, po útokoch z 11. septembra 2001, leteli B-2 do Afganistanu. Jeden z bojových letov trval približne 44 hodín a patril medzi najdlhšie v dejinách vojenského letectva. V roku 2003 nasledoval Irak. B-2 vykonali 22 letov z vysunutej základne a ďalších 27 priamo z Missouri. Spolu zhodili viac než 680 tón munície. V roku 2011 odštartovali 3 B-2 z Whitemanu smerom k Líbii. Počas 25-hodinovej misie zhodili 45 2000-librových navádzaných bomb na spevnené letecké úkryty a vrátili sa domov. Vzorec bol za každým podobný. Dlhé hodiny letu, niekoľko tankovaní, krátky okamih nad cieľom a návrat na základňu skôr, než sa väčšina sveta vôbec dozvedela, že sa operácia začala. B-2 nikdy nebol pracovným koňom, akým je B-52. Flotila bola príliš malá a príliš drahá. Nasadzoval sa tam, kde bola dôležitejšia schopnosť preniknúť, prekvapiť a presne zasiahnuť než množstvo vykonaných letov. Lenže technológia, ktorá mu umožňovala dostať sa cez nepriateľskú obranu, prinášala problémy aj na Zemi. Stealth povrch B-2 nie je obyčajná farba. Je súčasťou presne vytvoreného systému vrstiev, spojov, panelov a materiálov, ktoré musia zostať v správnom stave. Poškodenie povrchu, nesprávne utesnený panel alebo pôsobenie nepriaznivého počasia môže radarovú stopu zvýšiť. Preto si lietadlo vyžaduje špecializované priestory, vybavenie a technikov. Už v 90. rokoch kontrolóri upozorňovali, že jeho nízko pozorovateľné prvky sú citlivejšie na klímu a vlhkosť, než sa očakávalo. Na oblohe mal B-2 zmiasť najmodernejšie radary. Na Zemi mu komplikovalo život počasie. A 23. februára 2008 sa táto irónia zmenila na katastrofu. Bombardier Spirit of Kansas sa pripravoval na odlet zo základne Anderson na ostrove Guam. Počas rozjazdu vyzeralo všetko normálne. Krátko po odlepení od dráhy sa však jeho nos bez povelu zdvihol približne o 30 stupňov. Lietadlo stratilo rýchlosť, naklonilo sa a začalo padať. Obaja piloti sa stihli katapultovať. B-2 narazil do zeme a zhorel. Vyšetrovanie odhalilo, že vlhkosť v snímačoch skreslila údaje posielané letovým počítačom. Tie vypočítali nesprávnu rýchlosť a úhol nábehu a pokúsili sa napraviť problém, ktorý v skutočnosti neexistoval. Lietadlo fungovalo podľa informácií, ktoré dostalo. Informácie však boli nesprávne. Odhadovaná strata dosiahla 1,4 miliardy dolárov. Bola to prvá úplná strata B-2 a jedna z najdrahších leteckých nehôd v dejinách. Bombardér navrhnutý tak, aby prežil stretnutie s najhustejšou protivzdušnou obranou sveta, zničilo malé množstvo vlhkosti v niekoľkých snímačoch. Po nehode zostalo 20 lietadiel.
Podľa údajov amerického letectva z mája 2026 je jeden z nich testovací. Každý kus je preto nenahraditeľný. Výrobná linka dávno neexistuje a nový B2 už nikto nepostaví. Po skončení studenej vojny sa často zdalo, že B2 je odpoveďou na otázku, ktorú sa už nikto nepýta. Potom sa objavili hlboko ukryté ciele. Jadrové zariadenie Fordov bolo vybudované pod horou. Bežná bomba mohla zničiť vstup alebo poškodiť povrch, ale nemusela preniknúť k priestorom hlboko v podzemí. Pre takéto ciele vznikla GBU-57. 30 000 librová prierazná bomba, ktorá sa má najprv zavrtať cez zeminu, skalu a betón a až potom vybuchnúť. B2 dokáže niesť dve z nich vo vnútri, bez toho, aby si vonkajšími závesníkmi pokazil radarovú stopu. V júni 2025 tak dostal úlohu, ktorá dokonale spájala všetko, prečo bol pôvodne vytvorený. Odštartovať z vlastnej krajiny. Preletieť polovicu planéty. Preniknúť do silne chráneného priestoru. Zasiahnuť cieľ, na ktorý bežná munícia nestačí. A vrátiť sa bez medzipristátia. 7B2 nieslo 14 bomb. Každý bombardér 2. Žiadne rezervné lietadlo nemohlo jednoducho prevziať ich náklad. Žiadna stíhačka nemohla pod krídla zavesiť zbraň s hmotnosťou menšieho dopravného lietadla. Po 18 hodinách letu sa otvorili pumovnice. Samotný útok trval iba niekoľko minút. A práve v tom spočíva podstata B2. Desiatky rokov vývoja. Tisíce ľudí. Desiatky miliárd dolárov. Hodiny údržby po každom lete. Tankery rozmiestnené cez kontinenty. Posádka bdelá viac než deň. To všetko kvôli niekoľkým minútam, počas ktorých protivník nesmie dostať dostatok času na reakciu. B2 Spirit nevie bojovať so stíhačkou. Nelieta nadzvukovo. Potrebuje mimoriadne náročnú údržbu a jeho flotila je taká malá, že strata jediného stroja znamená 5% všetkých vyrobených kusov. A predsa zostáva jedným z najnebezpečnejších lietadiel na svete. Nie pre to, čo ukazuje, ale pre to, čo skrýva. Radarová stanica môže niečo zaznamenať. Operátor si nemusí byť istý, čo vidí. Keď sa objaví presnejšia stopa, môže byť príliš neskoro. Keď sa otvorí pumovnica, úloha obrany sa už zmenila z otázky, kde je bombardér, na otázku, čo práve zhodil. V 30. rokoch tohto storočia má jeho úlohu postupne prevziať nový B-21 Raider, opäť lietajúce krídlo spoločnosti Northrop Grumman, modernejšie a plánované v omnoho väčšom počte. B-2 však už svoje miesto v dejinách získal. Vznikol pre vojnu so Sovietským zväzom, ktorá nikdy neprišla. Prvýkrát bojoval nad Srbskom. Absolvoval 44-hodinovú bojovú misiu nad Afganistanom, útočil v Iraku a Líbii a viac než 30 rokov po prvom lete niesol zbrane, ktoré dovtedy neboli nikdy použité v boji. Jeho cena bola absurdná. Jeho výrobná séria bola príliš malá. Jeho údržba zostáva nočnou morou. Ale keď 7 čiernych siluet v júni 2025 opustilo Missouri, preletelo tisíce kilometrov, zhodilo 14 najťažších konvenčných bomb amerického arzenálu a vrátilo sa domov. B-2 urobil presne to, na čo bol navrhnutý ešte počas studenej vojny. Objavil sa až v okamihu, keď už bolo po všetkom. Nie je neviditeľný. Žiadne lietadlo nie je. Je len navrhnutý tak, aby ste ho uvideli príliš neskoro. A niekedy je medzi týmito dvoma vecami rozdiel za $2 miliardy.